Toto je 20. september 2011. Toto je 18. september 2012. A toto 20. september dnes vo Velickej doline. A toto je na Bedňu. Veru bolo od asi 1600 metrov bielo. Čím vyššie, tým viac. Turisti sa ešte včera pomaly opaľovali, dnes im namrzali autá. No, nebylo to nic příjemného. Tatry jsou všelijaké. Horolezec Andrej, ten si ich vychutnával aj takéto. Kam vás vlastne idú? Neviem, kde dojdem, tam dojdem. Keby ste teraz momentálne cítili, čo cítim ja, to je ako keby tisíce špendlíkov pichali do lica. No to je pocitová teplota, je podľa mňa -15. Podmienky boli naozaj drsné. Na skalách sa vytváral ľad prekrytý snehom, čo je naozaj nebezpečná kombinácia. Šmíka, čo? Šmíka. Takže tí všetci chodia s tými nordickými paličkami, takže to ich udrží. No ale treba dávať pozor, lebo keď sa človek šmykne a členok si vytkne. Tak. Miestami bolo aj 20 cm snehu. Aj keď má sneženie ustať, mínusové teploty vo vyšších polohách budú a je predpoklad, že časť chodníkov bude zľadovateľá. Pred túrami teda bude dobré informovať sa na horskej službe. Z Velickej doliny 20. septembra pre televíziu Jožo Kubáni.